Takže čaute, máme tu ďalšieho hostia v Trenčíne na Fishing Show. So mnou je tu Peter Obročník a je tu za projekt Loďky.sk. Peťo, ja ťa vítam. Ďakujem krásne. No a ty si k nám priniesol takúto fešandu. Žiadnemu kaprárovi nemusíme špeciálne predstavovať, čo to je, ale prezrať nám niečo viac o tvojom projekte. No, poviem tak neskromne, že toto, čo som doniesol, tak je najlepšia loďka zavážacia, ktorá momentálne na trhu je na svete. Tých výrobcov máme naozaj niekoľko, ktorí ponúkajú rôzne loďky s rôznymi pohonmi, ale naozaj od tejto môžem úprimne povedať, že je najlepšia. Keď si zoberieme tie parametre, ja neviem, výdrž batérie, prúdový pohon, osvetlenie, voltmeter, ktorý nám tu stále ukazuje, aké máme napätie v tej loďke, hlavná batéria, záložná batéria, dva magnetické úchyty v zadnej časti a kapacita 4 kg, ktoré tam viem dať. Takže je to už taká nabúchaná loďka. No, ako som povedal, je to naozaj to top, čo môžeme ponúknuť tým klientom. A keď sa pýtal na tie Loďky.sk, na ten môj projekt, tak ja som do toho išiel s tým, že chcel som ponúknuť naozaj niečo, čo je špeciálne, iné. Uvedomujem si, že tá cena je troška vyššia, ako keď to porovnáme s nejakými inými loďkami, ktoré sú na trhu, ale je to naozaj špička. Čiže výlučne Loďky.sk sa venujú predaju takýchto mašiniek. Áno, dá sa povedať. Loďky.sk je projekt, cez ktorý dodávame loďky, zavážacie loďky. Nielen toto, čo tu máme, ale vieme k tomu dať samozrejme sonary, vieme k tomu dať autopiloty, kamery, podvodné kamery, kamera dopredu, keď niekto chytá, neviem, blízko pri brehu a podobne. No a venujeme sa aj momentálne mapovaniu. Čiže vieme spraviť aj to, že s touto loďkou, ktorú tu teraz momentálne máme pred sebou, so systémom Raymarine dokážeme mapovať rybníky. Čiže dá sa povedať, že vy robíte loďky na mieru. Teda ak ja ako zákazník hľadám loďku, kde by som chcel mať sonár, kde by som chcel mať kopec iných funkcií, poviem ti moju predstavu a ty mi tú loďku dokážeš vyskladať. Presne tak. Ja sa s tými klientami naozaj bavím a snažím sa ich nejako odhadnúť, kde chytajú, na aké vody chodia a podľa toho vlastne im skladáme tú zostavu. Nesnažím sa im naozaj ponúknuť, keď viem, že niekto je, ja neviem, v úvodzovkách nie je zdatný s prácou s tabletom, tak mu ponúkneme niečo jednoduchšie. Dáme mu tam jednoduchší autopilot, ktorý sa naozaj ovláda zatlačením 2-3 gombíkmi a podobne. Čiže funguje to ešte s tabletom? Áno, samozrejme. Máme verzie, ktoré sú s tabletom, máme verzie, ktoré, ako som spomenul, sú jednoduchšie. Je to o tom, bavíme sa s tými klientami a navrhneme im to najlepšie, čo môžeme. Aký materiál sa používa? Toto, čo vidíš momentálne pred sebou, je ABS plast. Ono, tých ľudí to troška mätie, keď vidia, že to je karbón, aj ty sa si opýtal na začiatku, že to nie je karbón. Je to len poťahnuté ako takým karbónovým finišom, ale je to ABS plast materiál. Výborne. A ako dlho ste už na trhu? Loďky.sk ja už robím nejakých 10 rokov, sa dá povedať. Čiže máš tie skúsenosti a tým pádom aj dávaš do toho kus srdca, je to kvalitné? Asi tak. A ako som dneska spomínal na tej prednáške, je to prémiový produkt a k tomu sa snažím dodať vždy aj prémiový servis. To znamená, keď aj niekto má nejaký problém s tou loďkou, nebude aj pri vode, niečo sa pokazí, vieme poslať vlastného kuriéra, ktorý tú loďku vyzdvihne, príde ku nám, opravíme, pošleme naspäť. Čiže, ako som povedal, prémiový produkt, prémiový servis k tomu. Jasné. My tu máme dnes okrem šikovného predajcu aj jednu zaujímavosť, pretože náš kamarát Maťo Kavický je dlhoročný zákazník. No a rozhodli sme sa, že Maťo nám porozpráva jeho skúsenosti z pohľadu zákazníka, čiže porozpráva nám o tom, ako dlho využíva loďku, a aký má model, aké sú plusy, aké sú minusy, no a čoskoro tu bude pri mne aj Maťo. Peťo, ja ti na teraz ďakujem, že Ďakujem krásne za možnosť byť tu a porozprávať niečo o mojom projekte Loďky.sk. Díky moc. Super. Ďakujem. Čau. Takže tak, ako som vravel, je tu aj
náš kamarát Maťo Kavický. Maťo, čau, vítam ťa. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. No, hovorili sme s Petrom, že ty si dlhoročný zákazník, využívaš tieto loďky. Povedz mi, aké je to mať takúto loďku? Tak na úvod chcem pozdraviť samozrejme všetkých rybárov. Môžem povedať zodpovedne, som 3 roky zákazníkom. Teraz s týmto produktom budem otvárať 4. sezónu. Bolo to pre mňa veľmi zložité a ťažké rozhodovanie, pretože musím povedať na úvod, že tento model loďky je špička a top na trhu a nie je samozrejme najlacnejší. Mnohokrát sa stretávam s kolegami, s rybármi pri vode, ktorí mi kladú otázku, že je to veľmi drahé, že naozaj na to si dokážem kúpiť nejaké fakt ojazdené vozidlo v tej cenovej relácii. No ja na to odpoviem, že áno, máš pravdu, ale mám skúsenosti s tým, že konkurenčné loďky, ktoré už v našej partii sa vystriedali, nechcem teda robiť meno značiek iných firiem, tak prechádzali rôznymi servismi, prechádzali s problémami s motormi, prechádzali s rôznou problematikou elektroniky, kde bolo treba potom reklamovať kompletné celé loďky, čož u tohoto, dá sa povedať, nehrozí. A môžem zodpovedne povedať, tam, kde druhý loďky skovávajú tie konkurenčné už do bivákov, tak ja práve vtedy s tou loďkou vychádzam na vodu cez metrové vlny s 5-kilovým krmením do 250 metrovej vzdialenosti, úplne v pohode, dokáže to naraz voziť 2 udice, dokonca som sa odvážil s tým, že už som viezol aj 3 udice, s tým, že 2 udice dávam do spodu, do komôr, dám tam návnady v podstate a plus máš 2 záväzky, to znamená tretiu dám na záväzku a nezávisle si vezem pravú udicu na jeden GPS bod, ľavú udicu na druhý GPS bod a poprípadne na záväzke ešte aj na tretí GPS bod vezem treťu. Je to samozrejme lepšie, keď vozíš tie udice samostatne, keď ideš na dlhšiu vzdialenosť, aby si tie silony jednoducho nepokričil. Záleží na to, akú máš vodnú plochu, aký máš voľný priestor. Keď máš voľný priestor široký, tým pádom sa dajú tie 3 palice voziť naraz. Keď máš užší priestor, vozíš to proste na ten jeden priestor. Prečo som sa asi rozhodol si ju aj kúpiť? Poviem otvorene, som dosť slabým plavcom. Vlastním čln, vlastním vestu, pretože to bola podmienka, že do člna bez vesty absolútne, to jednoducho si žena povedala, že nie. Tak sme to doma konzultovali, vravím, vieš, ono je pravda, nebojím sa, bojíš sa ty. Ale určite existuje riešenie, ja do tej lode nemusím ísť do toho člna. Viem to robiť z brehu a splní to presne to isté očakávanie. Keď ti to zmapuje terén, vie si to skutočne pozrieť, tak... som 3 roky v člne nesedel. Maximálne, keď som sedel jedine, že ozaj sa ryba dostala do nejaké prekažky, že bolo treba ísť akože pre rybu. Ináč to nás jednoducho vyhovuje kompletne celým tým podmienkám. Veľkú výhodu vidím v tom, hlavne pri balení, pretože vidím mnohí rybári, ak sa pasujú s tým, že musia ten čln nafúknuť, potom musia zbaliť, musia si ho poumývať, lebo predsa chcú si to uchovať. Na toto stačí kyblík s čistou vodou, handrička, troška to poutierať, utrieť do sucha, je k tomu prepravné púzdro, prepravím si to domov bezpečne. A môžem povedať, že vďaka tej loďke sa zdvihla moja prestíž úlovkov minimálne o 70%. Dobre, tak ja ti ďakujem, že si našiel taktiež čas, porozprával si o loďke z zákazníckeho pohľadu, tak teším sa, že táto loďka pristala aj do nášho štúdia. Ja môžem len slovenským zákazníkom naozaj túto loďku odporučiť a kto si ju zakúpi, uvidí fakt na vlastnej koži, že tie výsledky budú oveľa lepšie. Díkyčko. Nemá zač, ďakujem pekne. Čaute. Ahojte.